Nedá sa dovolať a nikto neodpovedá na SMS-ky. Neplatí. Objednáva sa len 3 dni raz za 3 mesiace a není ani šanca dostať termín. Neplatí. Objednáva sa na čísle 0948 140 410 v pracovné dni od 10. do 11. hodiny. Do obeda, nie v noci. Asistentka je veľmi milá, veľmi ochotná, veľmi empatická. Venuje sa vám prakticky po celý deň. Neunavujte ju poprosím vypisovaním a vyvolávaním v nočných hodinách a ani v sobotu a v nedelu. Ak ju vyčerpáte a unavíte, dojde k omilu a prídete na termín napríklad 4. Nevyžadujte od nej poradenské služby ani psychoterapiu. Poveste jej jeden jediný najzávažnejší dôvod, chorobu alebo životnú situáciu, kvôli ktorej potrebujete pomôcť. Zlaďte termín, potvrďte termín a položte to, aby aj iní mali šancu sa dovolať. Volajte prosím len tí, ktorí ste otvorení voči tomu, čo robím. Máte to jasne zadefinované v knihe Odkaz slnečnice vo vyše 150 prednáškach zadarmo dostupných na YouTube a na www.mikuláštefan.eská Nevolajte tí, ktorí ste väčší stiažovatelia a stiažujete sa na lekárov, liečiteľov, nazývajte ich šarlatánmi a podvodníkmi, pritom nepracujete na sebe, nerobíte žiadne zmeny a čakáte, že všetko za vás vyriešia oni. Ušetríme si navzájom čas a energiu a nekazme si chvíle v tomto živote. Som tu pre vás stále a vždy. Teším sa na vás a na to, že nám dáte šancu vám pomôcť v každom slova zmysle. S láskou, Highlander.